drogovom raji. Čo vieš o Kolumbii a hlavne o Farku? V samovražednej misii. Najsilnejšia, najnebezpečnejšia komunistická skupina na svete. Bojuje najlepší špeciálny tím. Prsty na spúšť a kryte si chrbty! Aby zachránil nevinných. Zdá sa, že vôjdeme do dejín, chlapci. V tyle nepriateľa vypadnite odtiaľ do pekla. Platí jediné. To bolo ochlp. Zabi a prežiješ. Američania si myslia, že sú Rambovia. Za nepriateľskou líniou 3. V sobotu o 20:25 na Pluske.